Čaute ľudia, u nového videa je tu 6. diel, je tu 6. diel mimochodom a ja sa tak strašne teším, lebo v minulom videu, v 5. dieli sme našli takú hubu, čo môže byť ideál a práve tam idem dať tieto veci. Ale rebrík si musíme ešte vyrobiť, ten ešte nemáme. To sa tako buglo. Tu je naša huba, vidíte tie okná? Tak to je ona. Hneď vedľa tej našej nešťastnej kejvky. Tu vchod mimochodom musíme takého poopravovať. No. Takže tuto, dvere ešte tiež nemáme. Sme takí polnováci. Ešte čestku potrebujem sem dať. Dáme si sem základy, čo potrebujem. Torčky. To si rovno môžeme dať. Alebo nie, tu tak nebude. Dáme tu. A tu. Tu by sme mohli urobiť rebrík. Tu takto pôjdeme hore a proste to povylepšujem. A ešte no, vyskoč. A nič. Dobre, takže ideme, hop. No, a nič, nevadí. Minulý diel bol úplne že dobrodružný, tu sa nám zničilo naše miestečko, takže máme tú hubu, do ktorej si vravíte: hej Goldball, čo robíš za blbosti, že v hube bývať nemôžeš. Tí, ktorí ste nevideli short, aký mám pekný tutok dom, podľa mňa je pekný. OK. Ok. Čo tam nemáme? Nechápem. OK. Prečo? Hej, to mi zabugovalo svet, dačo. Nemám žiadne miesto v ukladacom ale ako si mám ten ukladací priestor zväčšiť? Jediné, čo tu mám v kreatíve je tento hotel, ale ja chcem tento svet. Ani ten nejde. No tak tento diel je smutný. Nejde to. No tak. No tak toto je smutné. Musím si odinštalovať asi Minecraft. A pôjdeme od znova. Tak, nič. Ja to idem robiť. Idem si odinštalovať Minecraft. No, super. Teraz si ho potrebujem stiahnuť. Happy mode. Toto je celkom smutné. Musíme si urobiť nový svet. Nové veci. Toto sa mi nikdy nestalo. Si ho mám moc prepracovaný. Asi moc dobre.
Takže Minecraft. Prečo? Možno som si ho ani nemusel odinštalovať, ale je dobré vedieť, že kvôli čomu to je, aby som na budúce vedel, tak môžete napísať, že ak viete, že kvôli čomu to je. A teraz to ideme si tu nový Minecraft. Nie tento stiahnuť. Poradie stiahovanie, čo? Stiahnuť. Málo miesta. Takže musíme dačo posťahovať, aké zbytočnosti, napríklad toto, toto, toto si nevšimajte. Čo je hore napísané, tak to si nevšimajte. Odinštalovať tam bol. To by malo hádam stačiť. Počkať, potrebujeme viac verzií. Chceme tú najlepšiu. 1.20. Začni stiahovať. Dobre. A to asi pre tento celý diel asi všetko. Tak čaute.